Kali je ešte stále s nami v rannej show Wake Up a viete dobre, čo ho čaká rubrika Tenkrát poprvé. Kali, na teba tri otázky máme pripravené a ak by si náhodou nechcel odpovedať, povieš nie, dobre? Okay. Ale nemyslím si, že tam je niečo, na čo by si nechcel. No tak poďme na tú prvú. Počkaj, ideme. Tenkrát poprvé. Ako reagovalo tvoje okolie na tvoj prvý song? Otec povedal, že by som sa mal na to vykašľať a peniaze, čo som investoval do hudby, som mal dať do prerábky jadra. Toto bola reakcia prvá, hej, na prvý som. On bol moje okolie také najvyššie, no. Takže dobre. Bol takýto úprimný. Áno. A teraz s odstupom času... Hrdý, hrdý. A vieš aj, že kedy sa to zmenilo asi u ňoho? Že začal si možno uvedomovať, že a predsa len je to správna cesta? Myslím, že to bolo... Akože fandil mi už potom neskôr, ale furt to bral tak, že ma to prejde. A asi to bolo, keď sme vypredali Handarenu, čo bolo rok 2019. Mm-hmm. Takže už potom to bol dôkaz, že pozri sa, je to ono, ide to. Dobre, poďme na druhú otázku. Kedy si prvýkrát povedal, že dosť bolo žúrov, chcem rodinu, chcem iný život? Keď som spoznal manželku terajšiu. A vtedy to prišlo. Ja som taký... chcel úplne že žurovať až tak, že veš Kurt Cobain a tak. Dobre, čo som to stane sa. Asi aj ona s tým spokojná, že to na teba takto prišlo. No, ale my sme ešte prvý mesiac tak žurovali spolu. Hej, že... Že to vyzeralo tak, že budeme taký fakt, že Courtney Love Kurt Cobain. A potom teda, čo sa stalo, že ste si povedali, tak kašlíme na to, poďme mať rodinný život? No, sme zistili, že máme spolu národky v podstate v jednom mesiaci a keď sme uvideli to číslo, že ty kokos, že to môžeme už urobiť dieťa nejaké. Nie. Alebo čo? Alebo čo? No, ale ne, no keď som ju spoznal, tak vtedy som tak vedel, že okej, že chcem sa usadiť. Mhm, dobre, ešte jedna otázka pre teba. Áno, prvý song, alebo nejaký song, ktorý si oľutoval, že si ho urobil, nepáčil sa ti, zahodil si ho, zničil a chcel si na to zabudnúť. Aha, ale je vonku. Je vonku. Dajme taký, že ktorý je vonku. Je taká jedna skladba, ktorá mi urobila veľmi zle a dneska by som už určite nespravil. Akože mám povedať názor. Povedz, sme zvedaví. No. Náš svet. Náš svet je taká, ktorú ľutuješ. A prečo? No, pretože sa spájala dosť s náckami a s takýmito vecami. Ja som do toho išiel v podstate s tým, že sa ide urobiť pre futbalových chuligánov track, ktorý vlastne opisuje ich život. Ale finálne to, že to ľudia zobrali, že to je akože ako keby na túto stranu orientované, tak keď si človek pozrie ten klip, tak si povie, že ale je to tak. Aha, ale že nebol to tvoj zámer? Určite to nebol zámer. Ale tak to vyšlo, ľudia to tak zobrali. Dneska by som to nespravil a by som ten track vymazal. Mm-hmm. Dobre, tak sme radi, že sme sa dozvedeli takéto veci od teba, že si naozaj úprimný a otvorené srdce máš a povieš naozaj na rovinu veci. Došli nám otázky na teba, Kali, čo sme tu mali tenkrát poprvé, iba tri otázky. Takže ďakujeme ti veľmi krásne, že si medzi nás prišiel dnes ráno, že si vynechal to cvičenie. No ja idem teraz.